Rozhodujúca bitka za Avarmi. Chceš proti Avarom bojovať v noci? Vôbec nie. Také hmly sú tu často. Všetci musia byť v strehu. Sa blíži. Ja za to nemôžem. Nejde to. Tu hmlu robí niekto silnejší. V súboji o prežitie. Ešte môže pomôcť Sokol. Je silnejší ako ja. Darmo si zutekal. Aj tak ťa osud dobehol. Na mori, na kani, 12 sokolí! Rozhodne priazeň bohov. Nebráň sa. Do mňa tak ľahko neprenikneš. Veľkolepé finále. Všetci do zbrane! Všetkých nás pozabíjajú do jedného. Slovania. V stredu o 20.35 na Jojke.